tu má táto tričko z Fight the New World Order a celkom zapadá do demonstrácie. Sú to všelijakí antifašisti a antirasisti. To sú títo s tou rukou na vlajke, dúfam, že to vidno. Dvojfarebnou rukou na vlajke. Združenie antifašistov a antirasistov. Títo tmaví, to sú teda tí migranti. Združenie migrantov, to som asi už povedal. No sú tí oni, za Biafru, čo pochodujú. A akurát, keď som chcel komentovať, tak sa spustil strašný piskot. No, a ide im to veľmi pomaly. A toto sú nejaká lavicová strana. A týchto sme už niekoľkokrát obišli a predbehli a dobehli, tak nejako veľmi pomaly idú. Áno, tam vzadu, toto sú tí, komunistická strana Grécka, ale neviem, či je to tá tatováno. Dúfam, že to vidno, lebo nestíham chodiť aj komentovať, aj držať kameru zároveň, tak dúfam, že všetko bolo dobre zabraté. Teraz musím nájsť statu, dobre, tam ho vidím. A teraz sa vracame na námestie Syntagma pred parlament, kde predpokladáme, že všetci sa idú zhrčiť a demonštrovať. Tak uvidíme, čo z toho bude. Uvidíme, kto všetko tu je.